Začiatok bol veľmi ťažký, lebo začal veľmi aktívne, ja som to nečakal. Hneď som prehrával 2-0 a bol som troška zaskočený jeho aktívnou hrou. Som myslel, že bude skôr taký behavý hráč, lebo bol nižšieho vzrastu. Ale potom sa mi veľmi začalo dariť na servise a tým pádom sa mi moja hra zlepšila. Začal som si viacej veriť a tlačil som ho z forehandu a nestíhal. A relatívne v pohode som vyhral prvý set 6-4, aj potom v druhom sete som ho breakoval, mal som 4-2 a 30-0 na jeho servise a potom zahral pár fakt výborných lopt a vyrovnal na 4-4 a ten koniec už bol boj a dokázal som to zvrátiť. Keby si mohol približiť, vlastne toto je tvoj štvrtý future na Slovensku? Môj štvrtý future za sebou, no. A ako sa ti darilo v tých kvalifikáciách predtým? Darilo sa mi veľmi dobre, postúpil som zo všetkých kvalifikácií do hlavnej súťaže, aj v hlavných som uhral vždy aspoň kolo raz v štvrťfinále. Čiže zatiaľ som celkom spokojný, aj keď chcel by som prelomiť tú bariéru štvrťfinálu a dostať sa do semifinálu, lebo tam je za to 6 bodov, aby som už nemusel hrať kvalifikáciu.